Pozrite sa, čo mi doniesol môj tato. Vykrikujú tam po vás miestny štárkasti. Ahojte, všetkých vás opäť vítam späť na mojom YouTube kanáli. Dlho sme tu nemali videjko a tento víkend mám naozaj nabitý program. Tak som sa rozhodla, že vás zoberiem so sebou a poďme na to. Idem vás asi rovno uviesť do deja, že čo nás všetko čaká. Inak stále ma to neprešlo. Keby bolo jedno letné jedlo, ktoré môžem jesť dokola, že iba to jedno, tak asi je voľba jasná. A ešte som si teraz veľmi obľúbila takéto nanuky. Ja som v živote nemala rada zmrzlinu a takéto veci. Nejak sa mi zmenili chuťky. No, každopádne, zajtra sa chystám na firemný večierok alebo firemnú večeru. Tam vás asi zoberiem so sebou. To som si inak dneska bola kúpiť v Zare šaty, lebo ja som bola už zúfalá. Ja som myslela, že asi dostanem hysterický záchvat, pretože klasický žena, proste nemám si čo obliecť a už som bola z toho fakt zúfalá, pretože včera som si skúšala veci úplne na poslednú chvíľu. Nič mi nebolo dobré, nič sa mi nehodilo, vo všetkom som sa cítila úplne taká nesvoja a nakoniec si hovorím, ja mám nachystaný jeden outfit, ktorý si chcem dať na výročie s Paťkom. Sú to také dlhé čierne šaty, ešte aj náušnice som si k tomu kúpila a tak. A hovorím si, že ja si budem musieť dať asi to. No a potom som sa rozhodla, inak zase som odbočila od témy. Ale nevadí, potrebujem si pokecať proste. No a hovorím si, že idem sa pozrieť do aviónu, ale že pôjdem iba do Zary a do Mochita a koniec, že nebudem proste tam lietať po obchodoch jak splašená. No a išla som do Zary, nabrala som si, ja neviem, asi 4 šiat, vyskúšala som si prvé a hovorím si, no tak toto nemá význam, proste kašľam na to. Ale hovorím si, že vyskúšam si teda ešte jedny. A tie som si nakoniec aj zobrala. Dávam si niekde fotku, aj vám ich poukazujem, len neviem, kde som ich nehala, asi na chodbe. No a takže nakoniec si tie obliekam na tú firemnú večeru. A potom, čo nás ešte čaká, moja mamička bude mať v piatok narodeniny a chystáme jej oslavu. Vymysleli sme jej taký veľmi pekný darček, je to zážitok a chystáme sa do Talianska. Nechcem to tu vykrikovať, lebo mamička určite niekde tuto behá na záhrade a má to byť prekvapenie. Takže som z toho nadšená úplne. Keď si to rozbalí, pekne to dáme do obálky a ešte pôjdem robiť také kartičky. Potom mám naplánované, že pôjdem vybaviť kyticu, pôjdeme to inak osláviť do Opery. To je náš obľúbený podnik v Trnave. Takže tam vás takisto zoberiem so sebou a ešte jej chcem dať taký nejaký balónik k tomu, takže bude po meste behať s balónom. Úplne to máme naplánované proste. S Myškou sme si podelili úlohy a dúfam, že to všetko vyjde bez nejakých komplikácií. A ešte to vychádza aj presne v deň jej narodenín, takže dokonalá súhra hviezd, zladenie hviezd a všetkého. No a akurát mi prešla mamička pod oknom. Ale kde som to skončila? To je v piatok. Potom v sobotu, neviem, budeme mať asi nejaký výdych, aj keď Paťko asi nebude mať žiadny výdych, lebo teraz robí nám bazén. Takže budeme sa kúpkať v lete. No a v nedeľu nás čaká takisto jedna veľmi krásna akcia. A na tú vás tiež zoberiem, pochopiteľne. No a vlastne moja spolužiačka zo strednej si založila svoju značku a bude to nejaký event v súvislosti s tou značkou. Niečo krásne, takže ich tam pôjdem podporiť. Úplne sa tam už teším. A tam pôjde so mnou aj Myška. Takže tak no, poďme spolu na to. No a idem vám ukázať tie šatky. Takže sú zo Zary, takže ste ich určite videli na každej jednej influencerke, každej jednej blogerke, každej jednej slečne, takže tak, ale páčia sa mi a sú teda, momentík, ich tak rozbalím. Ja vám sem dám aj fotku, ale tuto sú takto, že ku krku sa zapínajú a tuto je potom
taká suknička do Ačka a to je proste veľmi lichotivý strih. Materiál je taký, akože taký ťažší trošku na leto, ale ja som si povedala, že mne to vôbec nevadí, akože ja mám strašne rada satén, lenže ja som na tom objavila jednu veľkú nevýhodu a to mi akože dosť vadí, pretože v lete, proste, alebo aj v zime, ja som napríklad na vianočnom večierku mala saténové šaty a ja som normálne sa osprchovala, nakremovala všetko a kým som proste sadla za stôl, ešte nebol ani príhovor nič a ja už som bola celá masná z toho. A proste v lete, keď si budem dávať opalovacie krémy, hento toto na seba, tak jasné, že to bude celé zamastené. Preto mi vôbec nevadí tento materiál, neviem ani, že čo to je, že či to je polyester, asi to tuto neuvidím, alebo bavlna, alebo neviem čo, ale vyzerá to, fakt to vyzerá kvalitne. Takže mi ten materiál akože vôbec neprekáža. A ešte som, však ja som si viac vecí nakúpila, takže ešte vám idem poukazovať. No, kúpila som si, toto bol inak veľmi akože taký impulzívny nákup a ja sa takýmto nákupom vyhýbam, pretože nemám to rada, proste ja si radšej premyslím, ale zastavila som sa ešte v H&M-ku. A mali tam túto čelenku a podľa mňa k tým šatám to bude brutálske. Ešte neviem zajtra, že či si dám bielu čelenku túto a budem to mať akože takto jak nevesta s tými perličkami, lebo to vyzerá pekne. Alebo či si dám tú červenú čelenku, k tomu červený rúž, červenú manikúru. A boli k tomu ešte takéto náušničky, takéto kvetinky, to je takéto. A ono je to podľa mňa taká napodobenina na Van Cleef. Ale neviem, no, akože ja nemám rada takéto napodobeniny, ale neviem, sa mi to hodilo, tak som si to proste kúpila a rozhodnem sa, že či si to dám, že buď pôjdem takto akože za nevestu alebo za tenistku, že celá v bielom a potom by som si mohla, lebo ja si ich beriem do Talianska na dovolenku, takže by som si mohla dať proste to nakombinovať s tým červeným, lebo my sme sa, bože, ja tak splietam jedno cez druhé. Dúfam, že to bude dávať zmysel, ale ja vám to chcem proste všetko povedať. No a bavili sme sa teda s Myškou, že keď tam pôjdeme 3 baby, takže by sme sa mohli obliecť do farieb talianskej vlajky. A mamička bude červená, pretože dostane od Myšky k narodeninám červené šaty. A my sme sa s Myškou bavili, že ja budem zelená a Myška bude biela, ale ja som s tou zelenou nebola úplne stotožnená, lebo mne tá farba inak vraj veľmi pristane. Každý to na mne chváli, ale bola som taká, že mám jedny také zelené šaty a hovorím si, že však ale ja už som ich mala na sebe miliónkrát a neviem čo. No a nakoniec som si kúpila biele, takže asi do zelenej pôjde Myška, ale neviem, to sa ešte dohodneme. Každopádne toto som vám všetko chcela zdeliť a uvidíme sa. No, neviem, či sa uvidíme až zajtra na tej večeri, alebo si ešte medzi tým niečo povieme. A poďte so mnou teda zažiť jedno dobrodružstvo. Jedno dobrodružstvo za druhým. Akurát čakám, kým na mne uschne krém a pôjdeme sa spolu namalovať, obliec a vyrážame. No, dala som si zatiaľ iba takto také provizorné tričko. Sa bojím, že zašpiním tie šaty a dosť nestíham, takže get ready with me to asi nebude úplne. Každopádne aspoň si ukážeme, že aké produkty použijem. Mám tu túto bázu, tu som si kupovala ešte kvôli dovolenke. Potom tento make-up, to bol hit TikToku, aj Instagramu, aj všetkého možného. Takže používam ho aj ja, samozrejme. Potom tu mám líčka, to mám, ja neviem, nejakú Catrice Stick, ospravedlňujem sa, ale je úplne akože otrasná, špinavá. V tom zmysle otrasná, ale inak je perfektná, na pleť mi úplne sadla. No a potom si dám ešte tieto tiene od NYXu, tam si dám také hnedé nejaké. Zlaté tablietky si dám a chcela som si dať červený rúž, ale ja nemám taký ten matný. Takže si dám asi nejaký iný odtieň červenej, lebo sa bojím, že proste, chápete, budem papať, budem neviem čo, tancovať a tak, takže aby som si nezašpinila tie biele šaty. Takže si dám nejaký taký matnejší, keď nájdem vôbec. A čo si ešte dám? No, špirálu a doplnky, ale to si potom už ukážeme finálny look.
fotím jak starý chlap. Strašné. Ja som si inak teraz znovu obľúbila čiernu ceruzku. Teraz sa určite chytá za hlavu každá jedna make-up artistka, každá jedna vizážistka, ale mi sa to začalo znovu páčiť. Akurát teraz v lete, no. Ale viete čo, keď si to dáte na nejaké fotenie alebo tak verte mi, že tá fotka to znesie a že tam sa to stratí. Takže, well, znovu ju používam. No, rozmýšľam, že ktorý z rúžov si dám. Nechcem to zaostriť, ale vy mi asi neporadíte, že? Ahojte, aj by som vám povedala, že dobré ránko, ale už je do obede, nie ránko. Ja dneska pracujem z domu a ráno som tu mala myšku, takže sme sa aspoň takto trošku videli. No a včera som toho moc nenatočila, pretože nám tam začalo pršať. Tak potom sme sa už iba presunuli dovnútra a bol tam DJ. No a prišla som domov ešte pred polnocou, úplne som čakala, že budem dlhšie, ale neviem, tak toto nejako vyšlo. No a dneska teda pokračujeme, dneska si dáme round 2 a budeme mať teda tú oslavičku maminkinu a vyrušil ma papoušek. A neviem teraz, že kde som to skončila. Každopádne dneska má mamička svoj veľký deň, takže sa už úplne teším, že pôjdeme oslaviť. Ja pôjdem do Trnavy ešte skôr, lebo potrebujem niečo vybaviť, potrebujem kúpiť kvetinky, balónik a tak. Takže to pôjdeme samozrejme spolu, možno, že si v Trnave dáme McDonald's. Teda zoberiem vás so sebou, no ja budem ešte pracovať celé pobedie, takže nič zaujímavé pre vás a potom sa vám ukážem, keď sa budem chystať a keď to pôjdeme všetko vybavovať, takže aj na oslavu vás zoberiem, len som sa vám chcela akože takto pripomenúť. No, ja už mám odrobené, odcvičené, ale akože nie som až taká spotená, jak bežne bývam, ale dala som si také ľahšie tempičko, lebo mám pred svojimi dňami a potrebovala som sa trošku rozhýbať, lebo však po celom dni, čo sedím za počítačom. No a idem rýchlo do sprchy, idem sa dať dokopy a pôjdem do tej Trnavy, takže vonku je tak strašne horko, že normálne človeku sa nič nechce, úplne som taká, že ale teším sa na večer. No inak ešte som vám chcela ukázať, pozrite, aký outfitik som vymyslela mamičke. Toto sú inak šaty z toho videa, že jeden deň v živote blondinky. Neviem, či si na to spomínate. A tuto som jej nachystala ešte doplnky. Ja som si kúpila takéto úplne, že infantilné náušničky. Keď pôjdeme na dovolenku k moru, si myslím, že sa budú hodiť. Potom tu mám takéto srdiečka. Tie som si kupovala na výročie, keď budeme mať s Paťkom. Ale neviem, podľa mňa by sa mamičke hodili, tak ich požičam, keď bude chcieť. No a potom tu mám ešte takýto náhrdelník, taký špitkatý, trblietavý, tak uvidíme, no, že či si vyberie tento outfit alebo nejaký svoj. Pozrite sa, čo mi doniesol môj tato. Akože poznáte tie americké youtuberky, čo takto majú, že túto Stanley Cup a vychystávajú sa get ready with me, velice, neviem čo. No tak ja mám proste slovenskú verziu, no čo vám poviem. Extrém. No. Na zdravie teda. Anyway. Dávam si takéto nádherné šatičky s ružičkami. Oni majú takú ako keby balónovú sukničku a z týchto šnúrok si urobím tuto také pekné mašličky. Tuto to bude, však ukážem sa vám.
A už sa teším, jak si ich oblečím. Inak ja som vám chcela natočiť haul, lebo mi pribudlo do šatníka zo pár nových vecí. Že by sme si to natočili, ale no už ste videli tie biele šatky zo Zary, teraz tieto. Ale akože mám ešte dosť vecí, len teraz si neviem spomenúť, že kam som ich podávala, lebo ja ich už normálne nosím. A aj na Instagrame som mala už nejaké fotky v nich, takže neviem, môžete mi dať inak vedieť, že či by ste chceli nejaký letný haul alebo nie. Baby, ale ja sa malujem. Chceš pivko? Kokos, ja neviem, ale že či to stíham, sa tu vykecávam. A ja idem na autobus, prosím pekne, asi po 100 rokoch. A musím stihnúť proste autobus. Lebo väčšinou chodím na aute a to tam nejakých 5 minút nehrá až takú rolu. Lebo to doženieme po ceste samozrejme, ale pri autobuse si človek nevyberá. Ale idem vám ešte ukázať, momentík. Neviem, že ktorý lesk si dám, teda ktorý rúž. Oni sú matné obidva, ja sa chystám akože ešte napapať v Trnave. A teraz inak mužom sa asi zastaví ľavá a pravá hemisféra, lebo podľa mužov toto bude určite rovnaké. Neviem, nechce mi to zaostriť, ale ja fakt neviem, že ktorú si mám dať farbu, lebo proste my ženy v tom vidíme dve rôzne farby. A oni aj sú dve rôzne a fakt neviem, čo sa mi bude hodiť k tým šatám. No ináč to je dobrý nápad, že by som to takto... Lebo jeden je taký mauve sa to volá a jeden je taký výraznejší. Asi si dám ten výraznejší, však je leto. Tento mi príde taký jesennejší alebo taký nude viacej. Hej, už som sa rozhodla. Niečo som vám chcela povedať, ale neviem, že či ma počujete, lebo tu vyzváňa ten zvon. Milujem tento dedinský lifestyle, keď proste idete po ulici okolo krčmy, u nás sa to volá, že šenk a proste vykrikujú tam po vás miestni štangasti. To je podľa mňa najvyšší level pochvaly pre ženu. Hello, tak my už máme po oslavičke a dneska máme trošku deň na výdych, pretože všetky tieto akcie z tohto víkendu sú úplne natrieskané na sebe, tak trošku odpočívame. Ja striham jedno videjko z Tatier, to ste už vy videli, ale proste nebolo kedy zase, no. A chystáme sa akurát k Paťkovým rodičom niečo odniesť, no a... Neviem, kedy sa najbližšie my uvidíme, či zajtra alebo ešte dneska, lebo fakt akože dneska ja si dostriham to videjko, pôjdem upratovať a úplne to bude len taký obyčajný deň. Takže tak a tak. No a mamička bola úplne šťastná, veľmi sa jej páčilo a to je hlavné. Užila si s nami svoj deň veľký a... Ja mám radosť, že sme jej mohli urobiť radosť. Ahojte, dneska tu už máme nedeľu a ja sa práve chystám na posledný tohto víkendový event. Ani neviem, ako tento víkend rýchlo utiekol. Mám pocit, že som vo štvrtok iba žmúrkla a už je nedeľa. A teda ideme sa spolu nachystať, namalovať. A ja si obliekam takéto krásne šampaň šaty. Sú také dlhokánske úplne a sú pohodlné, takže sa na ne teším. Dúfam, že nebudem z nich hneď flakatá, lebo je to satén. Tak snáď v tom vydržím tých pár hodín a chystám sa ešte kúpiť mojej spolužiačke kvetinku, pretože sa volá Peťka a Peťka má dneska meniny.
tak by som jej chcela tak pekne zagratulovať a poďakovať sa samozrejme za pozvanie. No a poďme sa teda nachystať, aby som stíhala. Ja už inak súrne potrebujem ísť na lamináciu obočia, pretože ja neviem, ja si ho už neviem ani nakresliť, ani nič, keď ho chcem zvýrazniť. Idem si dať takto klasický bázu najprv. Už mám teda pleť pripravenú, dala som si moje klasické korejské kombo. A chcela by som mať taký ľahší make-up dneska, pretože je naozaj horúco. A chystám sa ešte si urobiť cop a natočiť si také vlnky v tom cope, pretože chrbát budem mať takto tak prekrížený. Nemôžem si dať ani podprsenku pod tie šaty, tak dúfam, že to bude v pohode. No a hlavne dúfam, že to stihnem, lebo sme chceli s Myškou o 15 minút vyrážať a no, neviem, ako je na tom ona. Ale dala som nám taký čas ozaj, že aby sme mali aj rezervu, aj všetko. Tak by to mohlo byť. Mohlo by to byť v pohode teoreticky. A keď mi uschne tá báza, trošku iba, tak pôjdem na make-up a dávam si tento. Klasicky. Ja ten make-up vlastne už vôbec neodmieniam. Ja stále mám pocit, že nosím to isté. Ale pery by som si mohla dať nejaké také výraznejšie. Aby to bolo také pekné. A rozmýšľam, že si dám tento rúž, ktorý som mala aj na mamičkinej oslave, lebo sa mi páči, ale to je úplne taký fajn. Ale pozriem sa ešte tuto do toho svojho šuflíčka, že či tu nemám nejaký, to je taký matný dosť, taký jesenný, by som povedala. Potom tu mám ešte takýto, ale s ním som není úplne stotožnená, takže... Alebo aj lesk by som si inak mohla dať, lebo budem mať vlasy v cope, takže mi tam nebudú lietať. No uvidím. Uvidím, jak to vymyslím. Mohla som si inak dať čelenku, že? Keď si idem robiť make-up. Nech mi tie vlasy úplne nelezú, ale tak čo už, no. Musím to nejako vymyslieť. Inak idem sa vám s niečím priznať, keď vás tu už takto mám. Nejak som prehodnotila svoj postoj k drahým malovátkam alebo k drahým značkám, pretože ja mám strašne rada značku Charlotte Tilbury. Tie ich balenia sú úplne ikonické. To ste si na mne mohli všimnúť, že ja tú značku milujem a taktiež by som chcela niekedy vyskúšať niečo od Tarte, ale začínam to tak nejak prehodnocovať, pretože neviem, akože keby si mám vybrať, že či investujem peniažky do skincare alebo do malovátok, tak už som asi dozrela do takého veku, že si asi vyberiem skincare, pretože neviem, tak sa to proste vstrebáva do pokožky a malovátka sú také, že máme ich na sebe pár hodín a potom ich aj tak odmalujeme. Ale zase akože tiež, čo dávame na pleť, tak musí to byť kvalitné, pretože chceme byť stále mladé a krásne. Ale neviem, no, akože príde mi proste dôležitejšie investovať do kvalitnej skincare ako malovátok, pretože, neviem, som to tak začala vnímať. Lebo ozaj na tých pár hodín a navyše dá sa pekne namalovať aj s dostupnejšími malovátkami. A neviem, no asi bude najlepšie, keď v tom bude balans proste. Fú, mala by som si asi už urobiť ten cop, lebo je extrémne horko. Ličenie si idem dať rúžové tiene, ale tentokrát so zlatými trblietkami, nie so striebornými, lebo si chcem dať zlaté doplnky. Sa mi to viac hodí k tým šampaň šatám. Takže, a zase ale nechcem to prehnať, takže to musím poriadne rozblendiť. No a dúfam, že sa mi to líčenie podarí, že tam nedojdem jak šašo, lebo niekedy proste sú dni a sú dni. Máme to asi každá, že? Ale akože malovať sa v takomto horku a mať na sebe nejaké nánosy make-upu, toto vôbec není môj štýl. Ja tu neznášam proste, keď musím mať na sebe milión vrstiev. V
takýchto horúčavách, ale akože dala som si iba trošku toho make-upu, tak by som to mohla zniesť. Ja to už vôbec nejdem nejak hrotiť, ja už si dám iba špirálku, pery a koniec. Ja strašne rada inak podporujem ženy, ktoré sú kreatívne, ktoré niečo tvoria, nejaký prínos majú, kľudne aj taký ten estetický, ten krásny. Strašne to mám rada. Som si inak dávala dezodorant a mám pocit, ako keby som vyložila kýbel štrku. No dobre, líčenie mám hotové. Takto také rúžové a idem si dať tie šatky, idem si natočiť tie vlásky do copu a navoňavkujem sa. Mám inak takú veľmi peknú voňavku z Beršky, ukážem vám ju. Takúto, ja som si ju kupovala ešte minulý rok v zime. Volá sa to, že Sweet Peony. A ona tak krásne vonia, akože úplne taká sladučká, taká dievčenská a vôbec by som inak nepovedala, že v Berške nájdem takúto peknú voňavku. Takže túto si dávam. Nechcem si dávať na seba nejaké ťažké parfémy. To je napríklad Carolina Herrera, lebo tie mi prídu také ťažšie, nosím ich väčšinou na jeseň a v zime, tak si dám takú odľahčenejšiu verziu. Babi moje, ja som sa dopálila s kulmou. Proste toto som ja, toto je moja osobnosť a akože dosť ma to bolí, tak dúfam, že to vydržím. Každopádne, toto je môj look. Dala som si teda takéto šatky, trošku som si natočila ten cop, nakoniec som zvolila strieborné doplnky a vyzerám ako keby som išla niekam na svadbu, úplne sa mi to páči. Takýto look, ešte sa vám samozrejme ukážem celá, ale už nestíham, Miška ma už čaká, tak uvidíte ma proste na nejakých záberoch zo samotného eventu a poďte si to so mnou užiť. No, ja som akurát prišla vyzdvihnúť Mišku a toto je presne to, čo vám hovorím, že tie saténové šaty už majú flak. Ešte som ani len neprišla na ten event a už tam je proste veľký flak a ja som si nedávala, naschvál som si nedávala proste žiadny krém, žiadne trblietky, nič, iba som sa nalíčila a ja neviem, z čoho tam ten flak vznikol proste. A už ide hviezda moja. Že bude vlogík. Tak už tu máme. Papík. A Miška krásne reprezentuje šatky, teda značku mojej spolužiačky Peťky a veľmi ti pristanú. Ja som ich vlastne vyhrala v súťaži, ale na to, aby mi boli dobre, musím ešte pár kil zhodiť, takže ich reprezentuje Miška. Nie sú akurát. Áno, tak to ma teší. Aj ti veľmi pristanú. Ďakujem. Krásna. Dobre, ideme rýchlo ešte vybaviť tie kvetinky a tešíme sa na event.